No a toto je kúsok nižšie. To je tá parcela, ktorú som pôvodne zamýšľal, že by mohla byť dobrá alternatíva. To je tak, kde bol ten jeden pozemok, taký väčší, ucelený. Tam, kde tu v dolnej časti, hneď vedľa cesty, bolo také stromoredie, ktoré som pôvodne nevidel. Ale zase nie je to úplne plocha na zahodenie. Je to síce tu na trošku nižšie, tak laicky by som povedal, že to je trochu utopené. Ale ten priestor nie je vyslovene zlý. No ale to pred chvíľkou, čo som pozeral, bolo podľa mňa lepšie. To bolo krásne hore na kopci. Čiže tu za mnou je rola, ktorá ide do kopca. Čiže to rola je vyššie. A tá lúčka je kúsok nižšie. Ale dráha by sa tu dala úplne v pohode spraviť. Aj priestor na pristávanie. No, akože nie je to úplne komfortné. Každopádne je to minimálne dvakrát dlhšie ako moje ihrisko v Bierovciach. Dobre, ideme ďalej.